sobotu 1. mája sa na Skalickom námestí otvorilo jarné trhovisko. V 30 stánkoch si návštevníci, samozrejme pri dodržaní všetkých platných epidemiologických opatrení, mohli kúpiť kvety, sadenice, stromčeky, záhradkárske potreby, syry a mliečne výrobky, kváskový chlieb, kávu z domácej pražiarne, ovocné vína a sirupy či výrobky z dreva. Už od rána bol o trhovisko veľký záujem. Viete čo, prišla som sa pozrieť akože na nejaké tie kvetiny a také veci, že čo tu majú. A ste spokojná, aj ste niečo kúpili? Áno, tu v tom zahradníctve. Viete čo, je to už po dlhej dobe niečo, čo tu dávno nebolo. Áno, tak proste už tie ľudia potrebujú sa dostať aj von. A chceli sme sa pozrieť, čo tu je pekné, aby sme videli tie naše tradície, že čo tu je, čo sa tu predáva. A hlavne teda manželovú kvetinku som chcela na cintorín ešte aj zobrať. Ako vnímate tú skutočnosť, že sa tu dnes môžete takto prezentovať a predávať výrobky a po akej dlhej dobe ste vlastne na takomto podujatí? Určite sme radi, že sme konečne na jarmoku a po akej dlhej dobe, asi po roku. A sme radi určite. Čo ste robili tú dlhú dobu? Pracovali ste na výrobkoch? Aj na výrobkoch a človek si určite aj prácu musel nájsť, takže bolo to ťažké. Vy tu dnes predávate aj občerstvenie, zemiakové placky, párky v rožku, palacinky. Ako ich ponúkate návštevníkom, zákazníkom? Viete čo, všetko dávame balené so sebou. Nič nepredávame na priamu konzumáciu, zabalíme a tak si zoberú so sebou. Ja som veľmi rada, že po veľmi dlhej dobe sme mohli otvoriť takéto trhovisko, ktoré je typické pre Skalicu a po tom veľmi náročnom období, ktoré máme za sebou, som rada, že my sme v rúžový okres a môžeme dodržiavaním všetkých opatrení, ktoré nám hygienici hovoria, môžeme tu takto byť. Ja sa teším tomu, že je tu veľa ľudí. Predpokladám, že ešte dneska do večera aj zajtra návštevníci hodne tu navštívia. Dúfam, že teda všetci stankári sú pripravení na to, lebo tešia sa tu ľudia, ktorí chodia aj na očkovanie, že nám toto navštívia. Takže som veľmi rada, že sme tu v sobotu ráno, slnečný deň a trhovisko funguje.